Ďalším prvákom je Fabian Foric z mojej triedy, ktorý nám ako solista zahrá kolegu Štedrý večer na stav. A potom sa k nemu pridá jeho mama, ktorá posluchla tú výzvu určitú, a ktorá má zajtra prvé výročie toho, že si sadla za klavír. A spoločne vám zahrajú štvoručne tri piesne. Když se vám, ja k vám chodívával, a poďte sem muziky. Thank you.